Paragraf 106. Neplatnosť vodičského preukazu vydaného v štáte Európskeho hospodárskeho priestoru alebo v štáte dohovoru. 1. Vodičský preukaz vydaný v štáte Európskeho hospodárskeho priestoru alebo v štáte dohovoru je neplatný, ak uplynula jeho platnosť. B. Obsahuje neoprávnene vykonané zmeny. C. Údaje v ňom sú nečitateľné. D. Údaje v ňom uvedené nezodpovedajú skutočnosti. E. Je poškodený tak, že údaje v ňom uvedené nie je možné identifikovať. F. Je stratený alebo odsudzený. 2. Vodičský preukaz vydaný v štáte Európskeho hospodárskeho priestoru alebo v štáte dohovoru je ďalej neplatný, ak jeho držiteľ zomrel alebo bol vyhlásený za mŕtvého. B. Jeho držiteľ je držiteľom aj iného vodičského preukazu. C. Vodičské oprávnenie v ňom uvedené je pozastavené, odobraté alebo zrušené v štáte, ktorý tento vodičský preukaz vydal. D. Bol obmedzený, pozastavený, odobratý alebo zrušený v štáte, ktorý ho vydal.